Ľudia, dneska si zahráme Schoolboy Runaway. Dvakrát, No way! Me doing homework! Me and studying just asi don't go mistera, keď to natáča. Videl som video, že tú hru má rád. Teraz som si povedal, že prečo ju nenatočiť aj ja. Dobre. Ideme, zazvonili sme a mama sa tam teraz pôjde. Hej, to je mama. Nie, ona nás videla. Čekám. Uvidela som to zákou. Come on, get to it and make sure the floor shines. Nie, budem umývať. Ľudia, ideme si umyť podlahu. Čo nám ukázala naša mama. Takže tu Be thorough, don't slack off. Beka. OK. To koľko špiny tu narobila. Good job. Go to your room. I'll come check No, on you umývať. Zase reklama, tak sa ozviem, keď reklama skončí. OK, ľudia, takže nás mama chytila. Teraz asi... to je oco. To musíme dávať pozor. Zoviem sa. OK, tu si zapálim svetlo. Idem popozerať všetky šipujky. Radšej ich budem zatvárať, bo bojím sa. Tu nemáme dačo? A keby si chcel, môžeme Nič. natočiť také videá. Budeme robiť z tohto asi sériu. Alebo Squid Game, narodiny. Ale nebudeme robiť iné série. Máme tu baterku. Budeme robiť iba z tohto. Zabudol som asi. Asi mi ukazoval, že na tej Squid Game, že keď to potriasem. Rýchlo sa musím schovať. I need to hide somewhere quickly. Idem sa radšej tu naschovať. O čo už o nás vie. Ale ukazovať sa mu asi nebudem. What a little cockroach. Tu už není. Ja z ním dovidím. Prečo sa tu schovám ešte? Huďa! Zase nás načapala mama. Take the broom and go sweep the snow. Jo, na nás koľkokrát načape. Vždycky ona. Ale oco nemá čas. On musí kúkať hokej. OK. To pozametáme. A jak to mám robiť? OK. A neviem, či som to hovoril, a to som zabudol. A zanechajte tu like a odber pre ďalšie podobné videá s Run, Boy, Run Away. Schoolboy Run Away. OK. Zase reklama, tak sa vám ozvem, keď skončím. OK, ľudia. Máme kúčik. Tak. Neviem, jak to bolo, ale to otvoríme. Mali by sme zazvoniť a ona keby šla do tých... Myslíte, tak by sme mali odsunúť tú skrinku.
Za toho vidíte? Tu skrinku vedľa tých dverí. Stop. Who opened the pantry door? Are you completely stupid? Takže ľudia, prvé video, tak sme to nedali, tak sa stretneme pri druhej časti. Tak, čaute.